Ahojte, ja vás pozdravujem. Dnes sa zase budeme točiť okolo elektriky, aj keď tentokrát to nebude až tak okolo toho hardvéru, ako o tom ponímaní celého toho segmentu tých e-bajkov, ale hlavne tých e-cyklistov, kam sa to celé posúva, kam to smeruje a či je vôbec možné nejako sklbiť klasickú cyklistiku s tou e-cyklistikou. Poďme na to. Som chcel ísť aspoň ja oným sedlom dole. Ktorým? Kordickým. Túto trasu sme robili tak, že sme šli z Banskej Bystrici popri Laskomerských trailoch cez Riečanské sedlo a tade už potom na Gergelyho tunel a na Skalke sme vlastne vyšli. Traja sme šli na elektrobicykloch a jedného kamoša sme mali, čo mal normálny bicykel, bez elektriky. Zvládol to v pohode, proste netreba sa báť, že keď nemáš elektrický bicykel, tak nemôžeš ísť s elektrobajkami. Aj tí elektrocyklisti chodia normálne, není to, že by utekali niekde a ušli tomu cyklistovi. Elektrobike je normálny bicykel, akurát pomáha, hej, pri tých výšlapoch, väčších kopcoch, stúpaniach väčších, ale to tempo, kadencia je taká istá ako na normálnom bicykli. A ja som chodieval predtým na normálnom bicykli s elektrobikermi a úplne v pohode. Ideme tú trasu, čo sme už boli. Teraz s Ľubom. Z Laskomera na ten single trail. Hore na Bulíkovú. No a zase idem takisto ako vtedy s kamarátmi, čo majú proste elektriky. A ja nie, ale nevadí, lebo oni sú už starší. No, ja sa trošku nadýcham, pokračujem a uvidíme, čo ďalej. Chceme ísť na Skalku. Stade by tu už mohlo byť z tej Bulíkovej asi trošku príjemnejšie. Čiže len túto vyšlapať a nazdar, ale tak pekne je, že v pohode. No, táto trasa bola dosť náročná na výstup, lebo je tam veľké prevýšenie. Čiže tuto je ideálne na toto sú tie elektrobajky, lebo pomôže to v tých kopcoch, človek nepríde domov zbitý, ale dá sa to aj na klasickom bicykli prejsť. No, najväčší výšlap bol asi na Riečanské sedlo a potom na Skalku vlastne cez Gergelyho tunel. No a zás ma budú čakať potom hodinu. Oni majú síce elektriky, ale ja mám toto. A ten zjazd bude brutál. Akože dosť. Fuj, mám dosť. Za seba môžem povedať k tejto trase asi to, že je perfektná, je pekná. Dá sa tam vidieť proste otvorený priestor v lese. Na taký bicykel, na ktorom som išiel ja, nie elektro a celoodpúžený, je to pecka, až na tie výšlapy niektoré, ale mal som dosť. Už som myslel, že mi roztrhne nohy miestami, ale tak chalani ma počkali. Ale zase nečakali až tak dlho, čiže není to vôbec tak, ako som si na začiatku myslel. Už som im hovoril, že nech ma ani nečakajú, že proste ja idem naspäť, že sa otočím, že ak kvôli mne majú zdržiavať sa hodiny, alebo ja neviem koľko, tak proste, že to nemá zmysel. Ale nebolo to tak. Bolo to úplne v pohode. Niečo ma počkali, nie až tak strašne dlho. A zase ja som mal akože nemal som nejaký že lepší pocit, že som nešiel na elektrobajku a predsa som to dal, ale mal som z toho dobrý pocit, že som to iba dal. Hej, že
A v kľude pomaličky krokom, keď som nevládal už fakt, tak som potlačil, ale nie je to problém výsť to proste bez elektrobajku. Na druhú stranu ten elektrobike fakt pecká, ako chalani vraveli, že je to mega pomoc. Hurá! To je pomoc proste. Nikto neurobí 200 km za to, že má e-bike, ale ide o to, že to pomôže v tých ťažkých výšlapoch. Čo sa týka toho e-bikeu versus klasického bicykla, respektíve nejakého športového vyžitia sa na tom, ja v tom až taký veľký rozdiel nevidím. Prirovnal by som to možno, že k tomu, keď niekto ide na enduro bicykli a spolu s ním ide človek na graveli, hej, tak ten, čo ide na graveli, tak tiež to bude mať v istých momentoch dosť uľahčené, pretože nemá tam tie 160-kové zdvihy, proste má tam užšie plášte, takže po tej asfaltovej alebo spevnenej ceste bude mať ďaleko navrch, hej, oproti tomu enduro bicyklu. Tuto ľudia až tak nevnímajú, hej, tie rozdiely, kdežto keď niekto príde na výlet na e-bajku, je tam už nejaký problém, hej. On to bude mať ľahšie, on má motor, on nebude musieť toľko krútiť a ja nebudem vládať a nebudem za ním stíhať a proste milión výhovoriek, len preto, že ten druhý má e-bike, hej. On za to nemôže, že má e-bike, aj keď môže, lebo si ho kúpil. On nemôže za to, že vy nemáte e-bike. On chce ísť s vami iba na bicykel. V základe podstaty je ten motor na e-bike iba na to, aby to tomu človeku trošku uľahčil. Ako si dá človek na tom e-bikeu do tela, záleží na ňom. Ak ten e-bike vníma ako dopomoc k niečomu, k nejakým vyšším cieľom, tak si myslím, že to je úplne v poriadku a vôbec nebude pravda a nebudem súhlasiť s niekým, kto bude tvrdiť, že on to má ľahšie. Má to ľahšie v tom, že jednoduchšie prekoná nejakú prekážku, jednoduchšie sa dostane vyššie, jednoduchšie sa dostane ďalej. Ale to, ako ďaleko a ako vysoko sa dostane, to je tu v hlave. Takže ak ja pôjdem z bodu A do bodu B na klasickom bicykli, po tej istej ceste, ako pôjdem z bodu A do bodu B na e-bicykli, tak na tom e-bicykli to bude mať určite jednoduchšie. Väčšinou to ale dopadne tak, že keď ten človek je na e-bajku, tak ide z bodu A do bodu B a potom ešte aj do bodu C a prejde to rôznymi obťažnosťami a väčšinou ťažšími cestami, po ktorých by sa možno že na tom normálnom bicykli nevydal. O tom je celý ten e-bike segment, že naozaj vám to tie možnosti rozšíri, ten obzor sa trošku rozšíri, zväčší a vy začnete tú cyklistiku vnímať úplne inak, ako ste ju vnímali doteraz, lebo ste mali nejaké svoje zabehnuté chodničky, zabehnuté cesty a zrazu keď máte pod zadkom 80 Nm, tak jednoducho si dovolíte na tom bicykli viacej. O tom to celé je. Nevyužil by som ten elektrobike ešte tak, ako ho možno využijú buď starší, alebo takí, ktorí chcú prejsť viac kilometrov a chcú si proste odfajknúť, že áno, dneska som dal 80, lebo dať na normálnom bicykli 80 po kopcoch, tak to týždeň nechodím. Na elektrobajku to dá človek, ale ja to zatiaľ nepotrebujem, takže asi je to fakt o tom, že ako človek využíva ten bicykel, že na čo mu je, na čo ho chce proste, keď není elektrobike proste tá méta najvyššia. Napríklad idem s manželkou, ona ide na e-bajku, ja idem na klasickom, či je to v pohode, či som stíhal, či som nestíhal a stále riešia to ako keby takéto, nechcem povedať, že ego, ale proste či má niekto naviac za to, že má e-bike. V zásade je to úplne jedno, lebo aj keď idete na obyčajných bicykloch, tak vždy je niekto rýchlejší, vždy má niekto viac sily, vždy je niekto vpredu. A vždy je niekto, kto je vzadu a buď nestíha, alebo si to užíva iným spôsobom tú cyklistiku. A o tom celom je aj ten tandem e-bajku versus normálneho bicykla. Takže keď má niekto e-bike, je pochopiteľné, že pôjde možno na čele a že možno občas počká na tých v skupine, ktorí nemajú tie e-bajky. A je to len o tom, ako sa tí ľudia s tým vyrovnajú, lebo ak sa s tým nevyrovnajú, tak jasné, že tam nastane problém a budú nadávať. A ja s tebou už nikdy viacej nepôjdem, lebo ty máš e-bike a ja proste nestíham. Ty si to prešiel úplne s prstom v nose a ty si sa ani len nespotil. A ty mi teraz za to zobereš pivo a naposledy som s tebou. Bol by som veľmi rád, keby som sa mýlil, ale
častokrát sa s tým stretávam. Vieš, že to ty ideš na e-bajku a to si nevedel povedať, no tak to ja by som nešiel, ako fakt. Tu je ten blok, ktorého sa treba čím skôr zbaviť a keď sa ho človek zbaví, tak tá cyklistika bude oveľa, ale oveľa zábavnejšia.